Po celom Slovensku prevádzkujeme takmer 2100 predajní aj v tých najodľahlejších kútoch a zo všetkých síl sa snažíme, aby regále boli stále plné čerstvých a chutných produktov. Našich viac ako 14 000 zamestnancov robí naozaj všetko preto, aby každá z predajní bola pre vás vždy dostatočne zásobená. A za to si zaslúžia náš obdiv. Každý deň vytrvalo pracujeme pre Slovensko aj v týchto ťažkých časoch. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny.